nasledujú najstaršie kategórie, boli to turnaje do 20 rokov, ktorých boli zlúčená, teda priradená aj kategória do 18. Takže začneme najprv kategóriou dievčatá do 18 rokov. Na treťom mieste sa umiestnila Anna Vrtiaková, KŠN Bratislava, 5 bodov. Na druhom mieste Dominika Tomčíková, to je Slovan Rajecké Teplice, takisto 5 bodov. A keďže táto kategória bola veľmi vyrovnaná, tak aj víťazka získala 5 bodov, lepšie pomocné hodnotenie. Majsterkou Slovenska sa stala Sofia Anna Cípiková, Eška Junior, CVČ Banská Bystrica.